Tohle je Publicast, já jsem Jakub Malovaný a mým dnešním hostem je frontman kapely Horký Slíže, Kuko. Kuko, vítaj, ahoj. Ahoj, ty krásnou slovenčinu máš. Děkuji, no připravoval jsem se. Prosím tě na úvod, první povinná otázka, kterou pokládám všem, co se ti dneska podařilo? Dneska, čo sa mi podarilo? Došoférovať do Zlína, nacvičiť Telegram. To je pesnička, ktorú nehráme teraz vôbec, ale v Zlíne by to bol smrteľný hriech nezahrať. Písala naša teta Telegram zo Zlína, takže akurát sme to docvičili znova. A čo sa nám podarilo? Najesť som sa, vyčúrať som sa a bol som ešte prezlieť si tričko spotené. Mhm. A druhá povinná otázka, ta zní, co ti v poslední době udělalo radost? Radosť, čo mi ho robilo. Ja mám teraz také veľmi radostné obdobie, takže skôr si myslím, že tú radosť mám stále okolo seba, či je to môj domov, proste kamaráti, všetko, ako veľmi si užívam momentálne obdobie a potom ti tak proste nepríde to, že čo ťa tak potešilo, keď sa vlastne tešíš každou chvíľkou v svojom živote. Takže keď prídu horšie časy, tak potom ti poviem, čo mi spravilo radosť. Dobře, pojďme se prosím tě na úvod ohlédnout za rokem 2024, protože vy jste v tomto roce absolvovali úplně neuvěřitelné množství koncertů. Pokud jsem dobře počítal, tak z rok 2024 to je jako 100 koncertů snad, zejména to léto bylo velmi intenzivní pro vaši kapelu, tak jak se to dá ve zdraví zvládnout takové tempo? No priznám sa ti, ja to nepočítam, takže ty vieš toho viac ako ja, ale to nie je problém dneska spočítať koncerty, ak ich je 100, tak akože fajn, tak ešte vládzeme, no, takže ešte tu prežijeme nejakú tú dobu, keď nemáme problém, takže do konca roka ich môže byť tých 110 možno určite. Tak som sa do toho zamotal, pýtal si sa... No jak se to dá zvládnout ve zdraví, protože opravdu ta porce, já když jsem nad tím přemýšlel, tak to jsou víceméně co každý třetí den, možná čtvrtý den jako na cestách a to přece jenom vyžaduje nějakým způsobem i dobrou partu, dobrý kolektiv, abyste si nelezli na nervy. Nepociťujem nejakú únavu, ani nejak, že by to bol pre mňa nejaký veľký výkon, pretože je to taká vec, ktorá... sa ťažko dá nazvať, aspoň z mojej strany, prácou. Skôr je to taký koníček, čo ťa živí. A je to fajn, no. Ja neviem, no, tak sťažovať sa... Ja neviem, či sa môže nejaká kapela sťažovať, no, proste, že toho má veľa. Potom, ako tí ľudia, keď to počúvajú, tak sa chytajú za hlavu, že no, tak teba by som si nevedel predstaviť u nás v sklade, tam zdvíhať tie ťažké veci do regálu, keď zahráš koncert hodinu a povieš si, že to bol výkon. Nie. Ja si myslím, že nie, ale možno sa za 10 rokov stretneme a budem tvrdiť niečo iné. No. Zatiaľ je to v pohode, no zaklopem si, je tu strašne veľa dreva. Takže je to v pohode. Nebývame unavení a dokonca ešte stíhame aj žúrky a nejaké tie nekalosti. Ale otázka, na kterou se musím zeptat, řekni mi, udržuješ se nějak speciálně v kondici, protože kdo chodí na Horký Slíže, tak ví, že ty vydáš té energie na pódiu opravdu hodně během toho večera. Tak máš nějaký pravidelný tréninkový rytmus? Je to kardio, čiže... Áno, vypotím sa. Ja som taký potivý, takže niekedy, keď je teplo v tých kluboch, tak aj žmýcham to tričko, ale napríklad gitaristi sa vôbec nepotia. Už keď sa potia oni, tak už je zle. Ale nemám nič, proste akože je to zdravé. Hovorí sa, že aktivita alebo činnosť, pri ktorej sa potíš, je dobrá. Hociaký šport, hociaká práca, keď sa spotíš, tak že idú z teba tie jedy tými potmi a proste, že to je dobré. Tak dobré. A ještě jedna otázka na nějaké to udržování se. Pečuješ nějak o hlas? Přece jenom taky, kdo poslouchá Horký Slíže, tak ví, že do toho dáváš v rámci hlasu všechno.
No keď ho mám, tak nie. Keď ho nemám a blíži sa koncert, tak také kalcium, alebo keď už je najhoršie, tak aj kalciovú inekciu už som mal, ale nechodí to často. Ale keď to príde, tak to počuť. A vtedy neviem, čo si myslia tí ľudia, asi, že je opilý, zase je opilý, pozri na ňo, že nemá hlas vôbec. No ale keď sa to stane, tak zatneš zuby a dáš to. Našťastie nie sú to árie, netreba tam nejaký pekný hlas, no. A je to potom také, no, na Motorhead je to trošku, ten hlas, no. No trošku si mě překvapil, protože já jsem fakt čekal teda, že posilovna, dokonalá péče o hlas, abys mohl vydávat takové výkony a ty úplně tak s klidem řekneš, že vlastně nic. Ako, nepovedal som nič. Keď mám oslabený hlas, tak dávam si kalciový sirup. To som povedal. Nie, myslím, že v zime si zmrzlinu nedávam, no, akože to nie, to radšej neriskujem. Kůko, pojďme si trošku zaspomínat. Mě by zajímalo, s jakými ambicemi jste na začátku těch 90. let kapelu zakládali. Co bylo tehdy vaším cílem? Asi a každá kapela, ktorá začína zabaviť sa a mať kapelu, ktorá by raz mohla byť slávna. Ale my sme si robili srandu z tých slávnych kapiel a potom sme boli slávnejší ako oni. Tak to je taký paradox. Chceli sme nahrávať pesničky, chceli sme sa tomu venovať a no stalo sa to, čo sa stalo a určite sme nečakali, že to bude až také úspešné. Myslím, že je to trošku aj o šťastí, lebo to šťastie potrebuješ, myslím si. Ty osobně si toužil už, když jsi byl třeba malý chlapec, dospívající kluk, toužil si být muzikantem, měl si to v sobě od jak živa? Tak neviem, poznáš ty škola v prírode a tábory a proste a potom sa robí nejaký kultúrny program pri táboráku a išlo sa spievať a Hrivňák tam spieval. Išlo sa tancovať a Hrivňák tam tancoval. Išla sa robiť scénka divadlo, Hrivňák tam robil scénku divadlo. A asi som sa hlásil na hociakú vec takúto, že ja chcem, zoberte ma, vyberte ma. Neviem, no aj som skúšal recitovať, ako boli rôzne súťaže. Básničky som si písal, no tak asi niečo bolo vo vzduchu, že to nie je len tak, že niečo sa stane. Jaká muzika tě formovala a ovlivnila? Jakože úplně v těch nějakých chlapeckých letech? Ja som metalista, punkáč a neskôr som potom počúval všetko, pretože my sme začali postupom trošku aj parodovať niektoré štýly a keď chceš parodovať niektoré štýly, musíš si vypočuť tie niektoré štýly. A no tak som mal celkom dobrý prehľad všetkého možného a hity 90. rokov som počúval a samozrejme Metallicu som počúval, Slayer a ešte no tie Sex Pistols, Exploited, tak to bola klasika. A tak, no, mal som, na intráku som mal aj metalistov, aj punkáčov, dokonca jeden depešák bol s nami na izbe, takže, no to sa muselo striedať, no, keď si demokrat, tak proste, dobre, dneska sa púšťa metal, zajtra budeme púšťať punk a pozajtra depeš. Jak to máš s muzikou dneska? Pouštíš si stále kapely, o kterých teďka se bavíme, nebo si změnil úplně záběr v poslechovosti? Nezmenil som a dokonca tie kapely, čo som najvymenoval, aj hrajú. Čuduj sa svete, ešte hrajú. No, takže my sme ešte sopliaci oproti ním. Takže keď oni prestanú hrať, tak potom už aj my budeme starí, my sme tak 10 rokov po nich. No. Tak 10 rokov je strašne dlhá doba, si myslím, takže Metallica tu ještě nějaký 10 rokov pobude, takže my musíme 20, no. Dobře, pojďme zpátky k Horký slíže. Pokud jsem se správně díval, tak v roce 2025 uplyne 30 let od okamžiku, kdy jste do kapely přibrali Juraje
jakožto druhého kytaristu. A zároveň v tom roce jste pokřtili prvý slíž, tedy v podstatě vaše demo, dá se tak říct, vaše první oficiální demo, nebo neoficiální demo, teďka nevím, jak se to správně vlastně dá charakterizovat. Každopádně, dá se říct, že rok 1995 byl pro kapelu zlomový? No boli to zlaté časy, pretože sme boli radi za každý koncert a potom sme sa rozprávali o tom koncerte a bola to udalosť. Koncerty boli 2 do mesiaca maximálne a veľmi sme si to užívali. Fakt bolo tých akcií málo, čo sa s dneškom nedá porovnať, teda s dnešnou dobou. A bola to tá doba, ktorá nemala YouTube, nemala Google, proste boli len nejaké hitparády v telke, kde si sa zázrakom niekedy ocitol, tak si sa tešil. Tam sa posielali korešpondenčnými lístkami, sa posielali hlasy. No, bola to taká doba, ktorá nemala Google napríklad, hej, toto, čo tu ty hovoríš, že kedy prišiel Štefánik a kedy sme toto a kedy sme tamto, to si vďaka internetu všetko zistil, no, ale si predstav, že si to nemal, tak keby si mi dal tú otázku nejakú takúto podobnú v 95., tak ti poviem, že človeče, no tak neviem, no. Je to fajn, vieš čo, mladí ľudia chodia na koncerty, čo je super a to, že majú tieto možnosti a že nerozmýšľajú nad niektorými vecami a že si hodia do Google a hneď vedia, kedy prišiel Juro Štefánik do kapely Horky, že slíže a nepotrebujú nad tým rozmýšľať, pretože to nemusia držať ani v hlave, lebo majú mobil, ktorý je vlastne počítač. No tak toto je taká zmena, ktorá akože je fajn a my sme sa k tomu postavili proste, akože je to super, že chodia aj mladí a netreba im brať tú radosť zo života a proste majú tie prostriedky, ktoré my sme nemali, ale nezáviďme im, proste sú mladí, je to naša budúcnosť, hej. No a 95. roky, 90. rok bol fajn a dokonca bola taká nejaká disco vlna s nami, čiže my sme boli, každá punková kapela bola progresívna, pretože bolo to niečo wow, proste, lebo bolo tu veľa disco. A my sme boli radi, že nehráme disco. Vybavíš si ten moment na té vaší cestě, kdy jsi řekl, a jdeme správně, ta kapela opravdu roste, začíná být úspěšná, začne nás to možná i živit, že fakt takové to uvědomění si, že to, co děláte dobře a nese to své ovoce? No punková muzika bola naša záchrana, pretože my sme nevedeli dobre hrať a spievať a vtedy je dobré začať punk rockom, pretože keď zahráš zle, tak sa to dá proste vyhovoríš sa na to, že tak máme nejak akože trošku vypité, trošku to prepáčte, že sme zahrali zle. A aj falošné tóny sa samozrejme tolerujú. No a je to potom samozrejme z roka na rok sa učíš hrať a hráš lepšie a teraz hráme tak, že by sme mohli hrať úplne inú muziku. No ale zase by sme sklamali asi tých fanúšikov, takže sme vlastne zostali v tom starom, ale samozrejme s lepším zvukom, s lepšou kvalitou nahrávky, s lepšími koncertami, ale to už proste to už tak je. To už si nepomôžeme. No proste nemôžem povedať chalanom, že hrajte horšie. No, čo by mi povedali. Jaké byly stěžejní momenty podle tebe v rámci té historii kapely, které ti utkvěly v paměti, které byly důležité, zásadní? Čo je to stěžení? Důležité. Je tak, čo bolo dôležité. No, jak som hovoril, je to aj o šťastí, že veľa kapiel, ktoré mali ambície to niekam dotiahnuť, to zabalili, pretože ten sa oženil, mal dieťa, proste žena povedala dosť, nejdeš ďalej s tou tvojou kapelou, tak on povedal čaute a oni potom sa ostatní na to vykašľali, tiež mali svoje povinnosti a proste to je dôležité
že sa nájdú tí správni ľudia. Asi jediná vec, ktorá je dôležitá, pretože keď si dobrý, ale nie si so správnymi ľuďmi, tak ťa to neposunie asi. Takže to je vlastně víc než všechna ocenění a desky, že jo, tak dobrá parta, tak asi takhle to můžu chápat, tu odpověď. Áno, ocenenia a dosky to je len bonus a bez toho sa dá. A dokonca, keď ich nemáš, tak ešte si pre veľa ľudí obľúbenejší, pretože nie každý má rád ocenenia a takéto sošky a proste takéto veci ich neberú, viac ich berú koncerty a no, takže nehovorím, že to nie je potrebné, ale to je len fakt taký bonus. Ještě mě napadla otázka, ale možná tuším, co mi odpovíš. Ono to možná souvisí právě s tím, ale zda máš nějakou radu třeba pro mladé muzikanty, začínající kapely, které sní o tom, že by jednou byli v podobné fázi jako třeba Horkýže Slíže. Je to taky o tom asi vydržet teda, ale kromě té výdrže máš tam ještě něco, co bys třeba poradil, jak se tak říká, ten recept, lék na dlouhověkost v rámci hudební kapely? No tak už majú tú správnu partiu, akože dobre, že už áno, že si rozumejú, že to je na život a na smrť banda a idú robiť kapelu, tak potom si vymyslieť nejaký originál, aj keď je to ťažšie, pretože tie kapely len pribúdajú a pribúdajú jak ľudí na planete. Proste menej odchádza, viac pribúda. Čiže, jak to vy hovoríte, muziky je tu za 3 prdele, čiže kapiel takisto a originálny alebo taký nejaký zaujímavý je ťažšie a ťažšie, ale samozrejme, keď vystrelí motika a kapela má poslucháčov, tak netreba zaspať na Vavrínoch, pretože sa stáva, že si kapela myslí, že je gula vo vesmíre a že už ju nič nezastaví a môže prísť útlm. Sa potom laknú a začnú, niekde sme spravili chybu a takto. No tak musia vydržať, samozrejme nepolaviť, nezaspať a stále robiť pesničky, pretože pesničky sú pre kapelu ako góly pre futbalový tím. Čiže treba pesničky, ale to nemusím hovoriť tým mladým kapelám, oni to radi robia, tie pesničky a oni vedia, že to tak je. A myslíš si, že třeba v souvislosti i s tím, o čem jsme se před chvilkou bavili, stran té dostupnosti informací, stran těch veškerých sociálních sítí, YouTube a vesměs vlastně internetu, že je těžší nebo jednodušší prorazit pro tu hudební kapelu? I stran toho, jak jsi říkal, že té muziky se na nás valí dneska spoustu, protože všechno je dostupné jedním kliknutím na tom internetu, tak myslíš, že je to výhoda nebo nevýhoda pro mladou kapelu? Aj výhoda, určite, a možno nevýhoda v tom, že dneska sa už nemusí ani stretávať, len nahrám gitarový riff a pošlem to cez internet gitaristovi a on povie, no a ja tam niečo vymyslím a takto si to len posielajú, že ani sa nemusia stretávať, ale dúfam, že sa aj stretávajú a chodia do skúšovne a hrajú si to, pretože to je takisto dôležité. Tak v tomto by to mohla byť nevýhoda, že by zleniveli, ale čo sa týka týchto prostriedkov, je to podľa mňa asi výhoda, pretože my sme to nemali a pesničky sa nám, nehovorím, že ťažšie robili, ale dneska už môžem aj každý doma štúdio, čo bol akože nonsens volakedy, že niečo také, že niečo si doma nahrávať a takéto. A rýchlejšie sa dostanú aj k muzike. To už nemusíš zháňať na CDčkách, na platniach, na kazetách. Došiel YouTube a vlastne muzika je takto daná jedným kliknutím a počúvaš.
A to je dobré. Na inšpiráciu veľmi dobré. Ja si myslím, že túto dobu treba využívať. My by sme ju určite využívali, keď sme teraz začínali. Ještě mi řekni, kde bere kapela Horký že slíže neustálou inspirací po těch 32 letech? Je to těžší s přibývajícími roky té kapely hledat neustále nová témata, o kterých zpívat, co dávat do textů? Aha, no texty, to je... Je to o námetoch, keď nemáš námety, tak nemáš dobré texty, pretože námet je veľmi dôležitý a keby si mi dal 13 dobrých námetov, tak ti môžem povedať, že môžeme ísť do štúdia, robiť dosku, lebo to už je potom len dávanie veci do rímu. Treba proste vymyslieť príbeh alebo niečo, čo otextuješ, potom zhudobníš. No a keď sa to nedarí, tak potom nič. No, robí sa muzika, muziky je viac, textov je menej, potom sa samozrejme robí text na muziku, keď je textov viacej a muziky menej, tak sa robí zase muzika na texty. Proste čo stagnuje, tak to čaká. No a je to tak, že úplne najlepšie je, keď sa darí aj muzicky, aj textovo a vtedy zvyknú byť tie albumy aj úspešné. No. Je to tak, no a tie námety, čo som hovoril, no tak to píše život. Toto si musíš zapísať dneska, nemusíš chodiť s papierom a s pérom, dneska máš ten mobil, tak otvoríš si poznámky a zapíšeš si barčo, keď si v obchode s topánkami a osloví ťa predávačka, že dobrý deň, pomôžeme? Nie, ďakujem, len pozerám, vieš, a už robíš text. Chápeš? No tak to život robí text. Ještě než přejdeme do poslední fáze našeho povídání k plánům Horký že slíže, tak mi řekni, je těžké zůstat v tom mnohdy nekompromisním, ale krásném hudebním světě pokorným člověkem s nohama na zemi? No je to sympatické. Je to sympatické, keď vidím hercov, z ktorých ide dobro, radosť, lebo samozrejme, dobre, vo filme, v divadle tam nevidíš, akí sú, ale potom ich vidíš v rôznych súťažiach a takto, alebo na nejakých rozhovoroch a tam trošku ukážu seba, pretože nehráš. Rozprávaš o sebe a áno, o svojej práci, ale vycítiš z neho, či ten človek je povrchný, namyslený, či je skromný. A ja mám rád ľudí, ktorí sú ľuďmi a je to podľa mňa veľmi dôležité zostať na zemi, pretože ľudia radi hovoria o druhých ľuďoch a môže sa stať, že nejaký prešlap a proste byť, keď si nemilí na druhých ľudí, že sa to hneď rozkrikne a hneď vedia všetci. A potom aj ťa to zamrzí a ťažko sa to hojí. Takže je dobré byť proste ľuďom tolerantný a milý, ďakovať za veci, prosiť za veci, pretože, a to je jedno, že či máš technika, ktorý ti robí gitaru a by si mohol povedať, že to je človek, ktorého si môžem hocikedy vymeniť. Nie, ty si ho váš, keď je dobrý, daj mu to pocítiť, že je dobrý, proste mohlo to byť tak, že on mohol byť slávny a ty si mohol robiť jemu technika a bol by si rád za tú prácu a proste, že je to o tom, že ľudia musia byť srdciari. Ako nemyslím, že akože chorí na srdce, ale že srdciari, že rozdať sa. No, to je super, keď to robia. Já ti děkuji za tuhle odpověď a jdeme do finále. Rok 2025 je před námi. Mě zajímá, co chystáte v tomto roce, co kapela Horký že slíže plánuje na rok 2025. Zda tam je něco, co bys mohl prozradit? No, takže už nerobíme albumy každý rok, už to robíme tak každý štvrtý, piatý rok, pretože, ako som už spomínal, tie námety sa už pomaly ťažšie sa zbierajú a 2025 bude taký rok, kedy budeme vyrábať pesničky, vymýšľať pesničky, komponovať, budeme chodiť do štúdia a po novom roku 2026, niekedy na jar,
možno leto vypustíme album. 13. album a budeme radi, keď bude super a bude sa ľuďom páčiť a nebudú nám písať, že to ste zase oklamali nás, tak akože no, toto ste dali za 4 roky, teda akože čo ste tie 4 roky akože ste sa zabávali a však čo, vieš, tak musíme urobiť ten album taký, aby sa tým ľuďom páčil a aby s ním boli spokojní. Takže robíme už teraz samozrejme na tom nejaké demačiky a takto. Máme dosť materiálu, ale radšej polovičku vyhodiť a ako mať toho málo. No a mimochodem, ten prvý Slíž neplánujete nějak oprášit, když má to výročí v roce 2025? No ten prvý Slíž sme oprášili vlastne na prvé 3-4 albumy. My sme to tam totižto rozhádzali, tie pesničky. Aj keď niekto hovorí, že z toho prvého Slížu, že to malo väčšie gule, tie skladby, že sme to zbytočne potom pomenili, ale no neviem, no boli sme mladí a nerozmýšľali sme takto nad tým a určite nejaké veci aj akože také odkazy na iné albumy by sme tam chceli dať. Myslím, že to ľudia majú radi, ale skôr si myslím, že aby tam toho materiálu bolo dosť dobrého materiálu, nie len akože kvantita, ale aj tá kvalita. Tak no, aby sme to nejak akože, aby sme im nedali 30 minút, určite nie, to by sa im nepáčilo. Sebe lepších 30 minút je zlé, pretože ako vieš, to príde 30. minúta, koniec a že ľudia sa na seba pozrú, že to je všetko. Nie, musíme spraviť veľa dobrých vecí. No tak držím palce a na těch veľa dobrých vecí se budu těšit. A moc ti děkuju za rozhovor, za velmi příjemné povídání. Jakub, ja ďakujem takisto a potom ti dáme platňu s podpisom, pretože aj tvoju knižku som dostal s podpisom, takže sa ti revanšujem a prezleď si tričko, prosím tě. Ano, abyste viděli, vážení posluchači, mám tričko Rybičky 48, tak si dodá to správné tričko s nápisem Horkýže Slíže. Tak tohle byl Publikást a můj dnešní host, frontman kapely Horkýže Slíže, Kuko. Rybičky sú super, ahoj.